Snehová fujavica na východnom Slovensku narušila v týchto dňoch plynulosť železničnej a cestnej dopravy a na viacerých miestach znemožnila prácu na veľkých otvorených stavbách. Včera predpoludním dosahovala fujavica priemernú rýchlosť vetra v okolí Košíc 72 km a nárazovo aj vyše 100 km za hodinu. V Košiciach sa už od skorého rána pustili pracovné čaty a dobrovoľníci z radov občanov do odpratávania nahromadeného snehu na uliciach. Vďaka týmto rýchlym zákrokom fujavica nenarušila vážne mestskú dopravu v Košiciach.